Ahoj, vítaj u ďalšieho devlogu na hru Aquako. Aquako je manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorím v Godot Engine. A v dnešnej epizóde sa pozrieme na novú manažérskú funkciu, na ktorú sa už dlho teším, a to je posádka lodí. Počas playtestovania prvého dema sa ukázalo, že štýl, aký mám spravený rybolov, nie je úplne ideálny, takže ho budeme musieť prerobiť. Namiesto toho, aby sme museli hľadať ryby, kde sa ktorá nachádza a neustále ich posielať tam a späť, pridáme práve efektivitu, ktorú bude zabezpečovať posádka. Toto sú hlavné body, ktoré budem chcieť vyriešiť a začneme rovno nakreslením si chýbajúcich charakterov. Vytvoril som si k ním template a podľa neho urobím všetky postavy. Konkrétne mám naplánované zatiaľ 4, kapitána, kuchára, rybára a skladníka. Tieto postavy nebudú mať žiadnu funkciu, budú len vizualizovať posádku v prípade, že bude v prístave, teda s výnimkou skladníka. Každý z týchto charakterov bude mať určité vlastnosti, či už kladné alebo záporné, ktoré budú mať určitý vplyv na rybolov, zväčša teda okolo efektivity, no do budúcna by mohli vplývať aj na iné časti hry. Zatiaľ mám vymyslených asi 30 vlastností, v každej si vytvoríme aj obrázok, ktorý by mal danú vlastnosť reprezentovať, pričom tie s červeným pozadím budú záporné a tie so zeleným kladné. Snažil som sa, aby sa postavy náhodne motali v okolí prístavu, no zatiaľ mi to akosi nefunguje. A taktiež vlastne prístavy budem ešte prerábať, takže to zatiaľ necháme na inokedy. Posádku si budeme musieť niekde aj najímať, a tak som do prístavného obchodu pridal sekciu crew. Sem sa budú náhodne generovať pracovníci, ktorých si budeme môcť najať. Pritom som natrafil na dilemu, či sa budú generovať s konkrétnou prácou, alebo sa budú vedieť priradiť kamkoľvek. Nakoniec som sa rozhodol pre variantu B, aj vďaka tejto skvelej Discord komunite. No aby to nebolo len tak, okrem perkov budú mať robotníci aj skilly, ktoré budú určovať, na akú prácu sa najviac hodia. Tieto skilly budú taktiež upravovať rôzne staty lodí, od efektivity až po rýchlosť. Skilly budú mať hodnotu od 0 po 5 vyobrazenú takýmito štvorcami. Ďalšia vec, ktorú musím vyriešiť, je, ako pridávať posádku do lode. Zase som mal dve možnosti, či si budeme vytvárať posádky niekde zvlášť a potom celú posádku pridávať k lodi, alebo sa budú robotníci priamo pridávať na loď. Aj tu som sa rozhodol pre druhú možnosť, hoci stále nie som ešte 100% rozhodnutý a hlavne to UI budem musieť časom prerobiť, pretože vyzerá strašne. Posledná fičúra, ktorú som k tomu ešte pridal, je zobrazenie podrobností o danom členovi posádky po tom, čo na ňo nabehneme myšou. Není to úplne ideálne, pretože si nevieme pozrieť úplne do detailov všetky veci, ktoré by sme možno potrebovali, a tak to niekedy na budúce zase prerobím. Ale zatiaľ mi to takto stačí. Celé to bude fungovať následovne. Potom, ako si najmeme pracovníka, pridá sa do listu dostupných robotníkov, dokok si následne budeme vedieť upraviť loď a na konkrétne pozície priradiť pracantov z daného listu. Taktiež po kliknutí na už zabranú pozíciu budeme vedieť vrátiť robotníka späť do listu a uvoľní sa nám miesto, ktoré budeme môcť následne znovu zaplniť. Teraz musím ešte napojiť perky a skilly k lodi. Tá podľa arayu perkov od posádky si bude neustále prepočítavať efekty zo skriptu s perkov. Skilly, ako som už spomínal, budú upravovať rozličné premenné na lodi, konkrétne kormidelník rýchlosť, rybár efektivitu, kuchár veľkosť spotreby zásob. Pocity ešte nie sú implementované, no aspoň to mám predpripravené do budúcna. Ďalej technik bude spomalovať rýchlosť opotrebovania lode a kapitán bude upravovať efektivitu, no s väčším zásahom než rybár. No myslím si, že sa mi týmto podarilo ideálne okoreniť manažment lodičiek. Ak by si chcel vidieť, ako budeme pokračovať na budúce, určite hoď odber. Taktiež by som na záver chcel poďakovať všetkým za ohlasy k úvodnému videu. Hádam sa uvidíme aj o týždeň.